Myslí na teba v tento valentínsky deň, premýšľa ešte nad tebou. Ahojte, vitajte a toto je téma dnešného výkladu. Pozdravujem Lili. Jej sa to asi nebude moc páčiť, lebo je rada v utajení, ale ona mi dala chrobáka do hlavy vôbec premýšľať nad valentínskym videom, lebo už som mala pocit, že to nestíham. Tak nejak ten čas strašne letí, ale predsa len som sa rozhodla to urobiť. Urobíme to teda takto. Ideme sa pozrieť v podstate na jeho myšlienky a na to, či nad vami bude premýšľať tento valentínsky deň. Tak, ako vždy, tu máme 3 balíčky kariet. Toto je balíček číslo 1, no 3 balíčky kariet, skôr 3 skupinky. Karty doložím za minútku, takže toto je taká bordová flaštička. Áno, toto je rúžová flaštička a toto je zelená flaštička, áno. Ja by som určite hneď teraz dala k tomu nejaké karty. Možno vám to pomôže pri vyberaní toho vášho správneho balíčku. Tak, to sú úplne náhodné karty, aké vyťahujem. Ale možno vám to viacej napovie o tom, čo si chcete vybrať. Samozrejme, v prípade, ak potrebujete viacej času, pokojne pauznite video a uvidíme sa pri vašom balíčku. Tak, dobrý deň, vítajte všetci a všetky. Toto je váš výklad. Ideme sa pozrieť na to, či premýšľa nad tebou v tento valentínsky deň. Áno? Čiže či na teba ešte myslíva tento človek, prípadne čo si myslí a teda prípadne čo ešte všetko ostatné ja budem schopná vidieť v tomto vašom výklade. Samozrejme, ďakujem vám všetkým za odbery, lajky, komentáre. Budem veľmi rada, ak mi napíšete komentáre aj pod toto video. Rada vás poznám. Komentáre si čítam všetky. A samozrejme si vašu priazeň nesmierne vážim. Ak ste tu noví, alebo ešte nie ste prihlásení na odber, budem veľmi rada, ak tak urobíte, pretože budete vždycky vedieť, kedy vydám nové video. Ja vydávam viackrát do týždňa, takže ak ste to nezmeškali. Dobre, ideme na to, takže ideme vykladať karty pre vás. Môj balíček číslo 1, už mi tu karty padajú, ale ja ju zoberiem, lebo ja už som začala miešať. Takže ideme sa pozrieť na to, či myslí na teba v tento valentínsky deň. Či ešte nad tebou premýšľa. Blázon, 7 mečov, 5 minci. Pozrieme sa ďalej. Ja si to potrebujem všetko vyložiť na stôl. Máme tu kartu sila. Dobre. 4 mince. Aj táto karta chcela ísť. Myslím na teba v tento valentínsky deň. Páža palíc, kráľovná pohárov, mák, 8 mečov, milenci, myslím na teba v tento valentínsky deň. Premýšľavá ešte nad tebou. No. Tu kartu tej sily tu máme dvakrát, OK. Takto, úprimne vám poviem, že mne tu pripadá, že medzi vami, aspoň teda momentálne mi to tak pripadá, z tých kariet, že tu nejakým spôsobom medzi vami tá energia neprúdi. Buď nie ste v kontakte, možno ste o sebe dlhšie nepočuli, možno, toto je vaša karta, možno proste... To skrátka nejak nevyšlo, ale ja tu mám problém s tým, že ja sa tu momentálne nedokážem nacítiť na to, že by tá energia prúdila obojstranne. Áno, či už Valentín, či nie, ja tu mám problém s nejakými blokmi, ktoré teda tento človek vo vzťahu k vám pociťuje. Takže, áno, slúbila som, že sa ideme pozrieť na to, či na vás myslí v tento valentínsky deň. No, ja ak mám byť úprimná,
Pravdepodobne toto je človek, ktorý Valentína neuznáva. Toto je človek, ktorý sa Valentínom nejakým spôsobom nezaoberá alebo nechce zaoberať. To je to, čo vidím. A pripadá mu tento deň ako každý iný. Áno, toto naozaj sa mi tu tak javí, pretože není to o vás. Áno, nie je to o tom, že aha, takže je Valentína, ja si teda idem na ňu myslieť, alebo na neho, alebo idem na vás spomínať. Ale nemám dojem, že tomu prikladá nejakú váhu. Čiže, ak mám odpovedať teda na to video, na ten názov videa, nemám dojem, že tento človek bude na vás myslieť v tento valentínsky deň. Mám dojem, že si nejakým spôsobom počas toho dňa na vás spomenie, ale ani to nebude možno tak nejak romanticky, alebo že proste premýšľam nad tebou, proste lebo je Valentín, tak preto som si na teba spomenul. Proste on takto nepremýšľa, takto mi to prípadá. A ešte druhá vrstva je to, čo som spomínala, že tento človek nejakým spôsobom má v sebe určité bloky, žiaľ a také kladenie odporu možno celému tomuto vzťahu, respektíve tomu, aby voľne nechal prúdiť myšlienky na vás. Ja sa pozriem, v čom je problém, lebo to mi nie je jasné, len ho tu vidím absolútne uzatvoreného, takého zabandažovaného vo vnútri a nechce to nejak púšťať tie myšlienky na vás k sebe, ale ja proste netuším prečo. Počkajte. Tu máme 9 palíc, takže to nám moc nepomohlo. Ja si myslím, že tuto ako nám vyšla tá karta a čo výhody, to sú vlastne presne ten typ toho vzťahu, ako sa to povie, priateľ s benefitmi alebo kamarát s benefitmi. No a to je presne ten problém. Čiže mne sa fakt zdá, že tento človek môže nejakým spôsobom byť v podstate nahnevaný, alebo teda v jeho prípade nemám dojem, že je nahnevaný, ja mám dojem, že je zablokovaný nejako ohľadne vás práve preto, že šanca je, že mu niekedy nebolo vyhovené. Áno, možno chcel nejaké výhody, áno, možno mal nejaké v úvodzovkách bláznivé nápady, čo chce s vami robiť, čiže chcel vlastne iba ten svoj koláčik si zjesť, ale nemať z toho žiadne záväzky. A vy ste to nechceli, áno? Alebo proste toto bol ten problém, kde ste sa nedohodli, nezhodli a on z toho zostal taký zamrznutý, lebo tá jeho energia je zamrznutá. Je to proste niekto, kto by rád mal veci svojím spôsobom, pokiaľ ide o vás a keď sa mu to teda nedarí, tak sa snaží akoby vnútorne zastaviť možno aj to myslenie na vás. Áno, až takto mi to pripadá. Pritom ale všetko by mohlo byť inak. Vy tu vystupujete ako kráľovná pohárov, to znamená, že šanca je, že vy na neho v tento valentínsky deň a možno aj v iné dni budete myslieť, lebo môžete byť do neho naozaj platonicky zamilovaná. Tá láska, alebo proste možno taká také tie sympatie, to je niečo, čo nejakým spôsobom vníma aj on. Áno, čiže není to jednostranné, to chcem ešte dodať, ale je tu trošku taká tá urazená mužská ješitnosť alebo proste niečo, že tak vy ste mu nedala. No. Proste nevyvíjali sa veci spôsobom, aký on si predstavoval, možno aj tempom, aké si on predstavoval. On ho to tak nejak celého zabrzdil. Áno. Čiže toto môže byť pokojne človek, aspoň mi tu tak prípada, ktorý má tú srdcovú čakru uzavretú, možno ho má dlhodobo uzavretú a preto vlastne ide na to cez ten sex alebo proste cez to vzrušenie, pretože to je to, čo tí muži vlastne cítia prvé. Pokiaľ je srdce zatvorené, tak
sú schopní vám povedať, že sú z vás nadržaní a je to celé sexuálne, ale to srdce oni do toho neinvestujú. A mne prípada presne, že toto je prípad toho vášho človeka. Samozrejme, on nemusí byť stratený prípad, ale toto je presne to čo tu vidím. Ano. Je tu také trošku rozčarovanie na jeho strane ohľadne toho, ako veci sú. A myslím si, že to je ten dôvod, pre ktorý on sa snaží nejak potláčať tie spomienky na vás, alebo proste vyslovene vedomé na vás nemyslieť, ale ono sa mu to aj tak vracia. Ano. Proste není on úplne že bezcitný, lebo máme tu tých 5 pohárov. Čiže áno, sú veci, ktoré sú mu ľúto a to je to ohľadne, čo ho nad vami premýšľa, ale zase je mu ľúto, že vás nedostal. Hej? Čiže záváňa to tu momentálne celý tento váš výklad takouto obrovskou fyzickou príťažlivosťou, ktorú podľa mňa on akoby nezvládol. A keďže vám nedokázala ponúknuť nič iné, a keďže vy ste neboli na to ešte pripravená, alebo ste mali iné tempo, alebo chceli ste od neho lásku, tak proste sa to medzi vami tak nejak celé rozpadlo. Tak mi to prípada. Ideme sa pozrieť na kartičky s odkazmi, ktoré budú práve smerovať k tomu Valentínu, či už k tohto ročnému, alebo ginoročnému, lebo to video pokojne bude platné aj na budúci rok, ale ideme sa pozrieť na to, čo by vám povedal. Chcem ťa poboskať. Je príliš neskoro sa ospravedlniť. Tak to je výborný odkaz. Áno, bojím sa prejaviť svoje city. Rozhodne, toto nie je človek, ktorý by len tak podľa mňa prejavoval svoje city. Veríš mi? No. To je otázka. Som zmetený a neviem, čo chcem. Tak. Naozaj máš srdce z kameňa? No, to hovorí ten pravý, že? Vy tu vystupujete ako kráľovná pohárov, tak vy rozhodne nemáte z kameňa. Odchádzam, ale neviem, či to nie je chyba. To podľa mňa už sa mohlo aj stať. Ale ako nepredpokladala by som, že tento človek urobí na Valentína nejaký krok. Ešte to som chcela dodať ku každému z balíčkov, že či tam uvidím niečo vehementné, že sa udeje a tuto nie. Ale vďaka tebe sa cítim absolútne úžasne. Nerád sa ospravedlňujem. Wow. Bije sa to v ňom. Je príliš neskoro sa ospravedlniť, nerád sa ospravedlňujem. A to presne korešponduje s tou jeho energiou. Som zmetený a neviem, čo chcem. Tak. Nedokážem v noci spať, lebo sa bojím, ako to medzi nami dopadne. Čiže očividne on nad vami premyšľa, ale zvádza tam ten vnútorný boj samého so sebou. Teraz ti nemám čo ponúknuť. Už neviem, aký trik mám použiť, aby si si ma všimla. Tu sme mali toho mága, toto je presne kartička s odkazom, ktorá reprezentuje toho mága. Pracujem na návrate k tebe, mám plán. No, to bude ešte trošku trvať, aspoň teda podľa tých kariet mi to tak prípada. Presne, prepáč, potrebujem čas, sám neviem koľko. Ono, tie odkazy na kartičkách sú veľmi rozporné. Áno, jedna rozporuje druhú, ale to je presne to, aká je jeho energia. Možno raz tak. A toto, pozrite sa na to, chcem si ťa vziať. Čiže on tu lavíruje v podstate medzi odchodom od vás až po svadbu. Ale asi by som nič z toho nebrala vážne, lebo pre mňa tá nosná energia je som zmetený a neviem, čo chcem. A potom sa to v ňom celé takto miesi. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 1, za vašu dôveru. Budem veľmi rada, ak sa na mňa obrátite aj na súkromné výklady kariet. Ja pracujem formou troch otázok a všetko podstatné, vrátane ceny, je uvedené pod týmto videom. Mám veľa, veľa spokojných klientov, takže pokojne, ak potrebujete sa so mnou spojiť osobne a dať si karty vyložiť súkromne, tak som tu samozrejme pre vás.
Ďakujem vám, prajem všetko dobré a uvidíme sa čoskoro. Tak, dobrý deň, vítajte, balíček číslo 2 a ideme sa pozrieť na to, či myslí na teba v tento valentínsky deň, áno? Či osoba, na ktorú myslíš, či na teba ešte myslieva? Pozrieme sa proste bližšie, možno na energiu okolo toho Valentína. Uvidím, čo tam uvidím, či tam budem schopná zachytiť, či sa tento človek možno chce ozvať, ozve na Valentína, alebo či sa proste niečo udeje okolo Valentína, ale teda hlavná tá odpoveď bude na otázku, či na teba myslí v tento valentínsky deň a či na teba celkovo ešte premýšľa alebo premýšľava. Samozrejme, video je bez časového obmedzenia, môžete ho pozerať tento rok, na budúci, kedykoľvek, dokiaľ sa bude dať, pretože dokonca ho môžete pozerať aj mimo Valentína, hej? Proste vždycky je dobre si tie videá vyberať intuitívne, ktoré vás proste ťahá, tak to si pustíte. Kto vie, možno tam bude pre vás odkaz. Tak, super. Ja vám chcem teda ešte poďakovať za vaše odbery, lajky a budem rada, ak mi napíšete komentár tuto pod toto video, ktoré som práve vydala, či sa vám páči, či ste sa tam našli, či si myslíte, že by to naozaj tak mohlo byť, čo som tam povedala, lebo ma to veľmi zaujíma vždycky. A samozrejme, ak ste tu noví, alebo ak ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála, budem veľmi rada, ak tak urobíte. Rada by som vás tu mala, ja vydávam videá pravidelne, viackrát do týždňa, takže aby ste nezmeškali žiadne nové video, ktoré vydám, tak mi môžete dať kľudne odber. Tak, ideme na to, ja rozmýšľam, ktoré karty chytím do ruky a ideme sa pozrieť na to, či na tebo premýšľa v tento valentínsky deň. Tak. Dobre, máme tu kráľ palíc, 4 palice, máme tu kartu voz, máme tu 3 poháre, ja si potrebujem najskôr teda všetky tie karty vytiahnuť a potom si k tomu budeme hovoriť viacej. Máme tu veľkňaza, máme tu 5 palíc, aj ten diabol chce ísť, tak ja ho tam nejako ešte šupnem. Premýšľa nad tebou v tento valentínsky deň. Pomyslí si ešte na teba, myslieva na teba, slnko. No, 3 palice, toto vyzerá nádejne. 8 mincí. 3 meče. Eso mečov. Páža mečov, dobre. Tri mince. Toto bola smrť. Kráľovná minci. Máme tu kartu miernosti. Dobre. A máme tu kartu 10 minci. OK. Si ešte vytiahnem. Ešte stále som neskončila. Veľmi žiadaný. No dobre. My tu začíname tou kartou kráľa palíc. No. A k tomu mi vyšiel odkaz veľmi žiadaný. Čiže naozaj, toto môže byť muž, alebo aj žena, samozrejme, ktorý je veľmi žiadaný. Áno, čiže ideme sa tu možno rozprávať o niekom, kto má nápadníčky, nápadníkov, ale samozrejme, to môžete byť aj vy. Pozor na to, pretože role môžu byť obrátené, kedy to nemusí byť energia jeho, ale vaša. Že ste vy veľmi žiadaná, prípadne to môžete byť obidvaja, ale vy už budete vedieť, kto z vás je žiadaný a v akom pomere. Ale ja chcem povedať, že to je jasné, proste toto je úplne jasné, že on na vás myslí,
Tohto Valentína, áno, v tento valentínsky deň premýšľa nad vami, myslí na vás. Úprimne si myslím, že nepotrebuje úplne, ja tu mám 3 meče, pozrite sa ešte, aká karta mi teraz vypadla, už toho tu máme dvakrát. Takže, tento človek nepotrebuje mať valentínsky deň na to, aby na vás myslel, čiže mám dojem, že na vás myslela tak nejak často, stále, ja by som fakt povedala každý deň, ale teda keď sa pozrieme na to, na toho Valentína, tak je to tam ešte zosilnené, lebo tie karty sú zaprvé veľmi pozitívne a on tam chce urobiť nejaký krok smerom k vám na Valentína. Ja si k tomu ešte dotiahnem, či to urobí, ale toto je rozhodne to, na čo bude myslieť. Čiže bude myslieť na vás, bude myslieť na veľa vecí, ako ja vám poviem tak, že on v deň toho Valentína alebo proste okolo toho Valentína bude treba spremýšľať aj nad tým, či už niekoho máte. Ano? Čiže špeciálne možno, keď nemá o vás všetky informácie alebo nevie, alebo si nie je istý, tak rozhodne ja ho tu vidím dumať, možno aj predtým, než niečo urobí, že či náhodou niekoho už nemáte. Ano? Samozrejme, tá predstava sa mu nepáči, ak by ste niekoho mali, ale rozhodne v deň Valentína, alebo teda okolo toho dňa, premýšľa nad tým, či niekoho máte. Tá zameranosť na vás, špeciálne teraz, už v tieto dni, vlastne teraz už určite, keď vydávam toto video, je silná a veľká. Čiže ono to potom energeticky funguje tak, že napríklad aj vy môžete počas týchto dní viacej myslieť na toho človeka, a častokrát je to preto, lebo on myslí na vás, áno, čiže je tam také prepojenie myšlienkové v podstate a to je presne to, čo sa deje. Ako som povedala, toto nebude jediný deň, keď na vás myslí, lebo ja mám dojem, že on na vás rád myslí. Úplne mi to fakt takto pripadá, že rád nad vami premýšľa, páči sa mu premýšľanie nad vami, robí mu to dobre. Ak má prístup, alebo ak skôr vy máte nejaké sociálne siete, ktoré sú verejne dostupné, alebo ste možno priatelia na Facebooku, alebo čokoľvek, alebo vás sleduje na Instagrame, tak určite vás aj naozaj sleduje. Áno. Toto vidím viackrát, také to, že ten záujem o vás, a presne ako som povedala, že ja to tu vidím, že každý deň, áno, každý deň on proste možno si niečo nové o vás pozrie, možno si každý deň niečo nové o vás pomyslí, každý deň si niečo nové o vás zistí. No, toto asi nebude úplne nový človek. Máme tu dvakrát 3 meče, čiže tuto naozaj už pravdepodobne došlo medzi vami k nejakému ublíženiu. A to je to, čo sa tiež nachádza v tej jeho energii smerom k vám. Ano? Čiže on môže premýšľať nad tým, či má vôbec ešte šancu, či by ste mu ju dali, pretože rozhodne, vlastne tuto máme dievčatá, hej, ženy na tých kartách, čiže takto to on vníma, že sa mohol niekedy k vám zachovať, že vám to mohlo ublížiť. A to je tiež to, nad čím ohľadne vás premýšľa. A máme to tu dvakrát, čiže toto je dôležitá téma tohto vášho výkladu. No toto rozhodne medzi vami v jeden moment celé padlo. To je to, čo vidím. Ale ja chcem vedieť, či teda nejakým spôsobom urobí do Valentína alebo na Valentína nejaký krok, lebo rozhodne je tu premýšľanie nad tým, aby je tu premýšľanie nad tým, že sa ozve. Proste to je to, že on chce niečo urobiť, dobre? Ale takto, on sa ozve určite. Máme tu prvé to páža pohárov. Ja som dosť skeptická k tejto karte, ako k nejakému kroku. Niekto to vykladá, ako že je to nejaká omluva. Ale, a ja som to bola niekedy tak učená, ale ja, keď dostanem túto kartu, ako to, že čo ten človek urobí, to je pre mňa tak na 30%, že to urobí, čiže pre niektorých z vás to urobí, ale možno pre 30% z vás ten človek sa naozaj na toho Valentína ozve, ale pre zvyšok z vás sa tu absolútne zasekne, vystresuje a povie si, že radšej inokedy. Ale inokedy sa ozve,
to tam vidím. Čiže ak to aj nebude schopný urobiť na Valentína, lebo by mal dojem, že je to príliš, áno, že je to príliš, zvlášť teda, keď akoby možno nie ste v kontakte, alebo možno nie ste akoby úplne za dobré, tak by mu to pripadalo ako príliš, áno, viete, taký príliš veľký krok, ale pritom by si to naozaj prial. Ale hovorím, pre niektorých z vás môže sa ozvať, pre väčšinu z vás sa ozve neskôr ako na Valentína, ale on sa ozve. On to nezvládne na toho Valentína, podľa mňa, pre väčšinu z vás, lebo to bude také, no, musel by byť príliš akoby zraniteľný, keby sa vám ozval na Valentína, lebo predsa len je to sviatok lásky a bolo by jasné, prečo sa ozýva, hej. Nie preto, že chce vedieť, koľko je hodín alebo čo, ale teda, že je to o tej láske. No, tento človek, tým, že stále nad vami premýšľa, aj mne stále idú myšlienky, takže myslím si, že stále vás má vo svojej hlave. Pozoruhodné je pre mňa to, že on akože seriózne môže nad vami premýšľať seriózne, áno? Čiže to je hodne iné ako ten prvý balíček. Tu máme 4 palice, tu máme kráľovnú minci a ešte tu máme aj 10 minci, čiže tie myšlienky sa stáčajú ohľadne toho vzťahu, až si dovolím povedať vážneho vzťahu s vami, áno? Čiže toto je to, nad čím premýšľa a toto je to, ako vás on vidí, áno? Ako vás on vidí do budúcna, áno? Samozrejme, čo bude v budúcnosti je vždy neisté, ale jednoducho, podľa mňa, ak si on vie predstaviť niekoho po svojom boku, tak ste to vy, áno? Vlastne dlhodobo. Lebo mať tu takto nakombinované karty, tak to už ako nemôže byť lepšie, pretože tu máme manželku, manželský pár, ktorý je ale zastabilizovaný a tu máme v podstate kartu tej svadby. Čiže toto je to, ako vás on vidí vo svojich očiach a myslím si, že to je aj ten dôvod, pre ktorý ja ho tu vidím tak vehementne o vás premýšľať v podstate neustále. Áno. Čiže toto rozhodne nie je koniec medzi vami, aj ak nie ste v kontakte, tak on sa proste do vášho života vráti, lebo on si skrátka nebude môcť pomôcť. Áno, má tu takto silné karty, v jeden moment to skrátka bude silnejšie ako on, nech sa tomu bude brániť akokoľvek a sa vám skrátka ozve. Tak, idem sa pozrieť na kartičky s odkazmi, čo by vám chcel povedať, teda keby vám mohol povedať čokoľvek. Jo, bojím sa, že ťa navždy stratím. Cítim, že predo mnou niečo skrývaš. No, tak možno aj to je jeden z dôvodov, pre ktorý má neustálu potrebu si pozerať vaše sociálne siete alebo všetko, čo mu je dostupné. A myslím si, že premýšľa nad tým, či naozaj niekoho nemáte už. Bojím sa s tebou porozprávať, áno, takže vidíme, že je tu dosť strachu na jeho strane. Je koniec a to bolí. V jednom momente máme tu dvakrát tie tri meče, to medzi vami skončilo. Tak. Záleží mi na tebe, ale nebola si mojou prioritou, prepáč. Môžeme prosím začať od znova? No, všetko na tebe je úžasné a neodolateľné. Áno, presne. Myšlienka, že máš niekoho iného, ma zabíja. Naozaj, myslím si, že tá karta presne vystihuje tú jeho energiu, že veľmi ťažko by to niesol, keby sa niečo také dozvedel a myslím si, že dosť sa na tom stresuje, keď si pozerá treba za tie vaše sociálne siete, či tam neuvidí nejaký náznak toho, že máte niekoho. Neviem, ako ti mám povedať pravdu. Odpustíš mi niekedy? Ja by som si možno dotiahla k tejto kartičke, neviem, ako ti mám povedať pravdu, lebo zaujíma ma, že čo je pravda, áno? Čo neviem, ako vám povedať, akú pravdu. 7 pohárov, 2 meče. No, pravda je jednoducho to,
ešte stále nemá všetky odpovede, ešte stále nie je rozhodnutý ohľadne toho, čo s vami, ohľadne tej budúcnosti. Či do toho ísť naplno, alebo či do toho neísť vôbec. Mám dojem, že on trošku môže mať také čierno-biele myslenie, alebo proste čierno-biele premyšľanie, možno je to škorpión. Všetko alebo nič. Áno, buď idem do toho naplno, alebo nejdem do toho vôbec. A to je tá pravda, že ešte stále vlastne nedokáže vám dať všetko, ale vie, že si zaslúžite všetko, tak radšej zostáva iba v takom nejakom pozorovaní, doslova, že mám chuť povedať, sledovaní vašom. Tak, rád by som sa udobril, zmenil som sa. No, dobre. Vážim si ťa a viem, že si zaslúžiš viac. Rozhodne, on vás vidí práve na tých 10 minciach. Vás tam vidí spolu. Robíš ma šťastným. Ľúbim ťa. No, pekne. Bojím sa, že ma už nevezmeš späť. No, je veľmi bojazlivý. Karta, ktorá začína bojím sa, máte ju tu už 3-krát. Viem, že som ti dával málo, takže je tu taká akoby sebareflexia na to, čo sa udialo v minulosti. A myslím si, z toho, čo som tu videla dneska, on chce veci urobiť správne. Áno. Pre mňa Valentín je jeden deň v roku, čiže v podstate nie je pre mňa aspoň až taký akoby podstatný, ale ten trend, alebo proste to, čo ja vidím v kartách ohľadne toho človeka, je to, že rátajte s tým, že keď sa vám on ozve alebo vráti do života, tak túto dilemu už bude mať vyriešenú a myslím si, že to bude myslieť vážne. Áno? Čiže aj keď sa neozve na Valentína, on sa neskôr ozve, ale skrátka pointa je taká, že on sa chce ozvať, keď si bude istý tým, že je pripravený na vážny vzťah s vami. Tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 2. Prajem vám všetko dobré, krásneho Valentína, ale aj všetky ostatné dni. A teda som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Kto u mňa ešte nebol a máte záujem sa možno viac dozvedieť, možno o tomto vašom človeku alebo o čomkoľvek len chcete, lebo nevykladám iba na lásku. Samozrejme, tak som tu pre vás. Všetko podstatné si prosím prečítajte pod týmto videom. Myslím, že objednať odo mňa výklad je jednoduché. Ano, snažila som sa to urobiť najjednoduchšie, ako som schopná. Tak. Ďakujem vám pekne a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte a vítajte môj balíček číslo 3, vítajte v dnešných výkladoch kariet a ideme sa pozrieť na to, či ten váš človek na vás myslí v tento valentínsky deň a či jednoducho na vás tak celkovo myslí, vás spomína si a tak ďalej. Ja uvidím, čo budem schopná ešte v tom výklade vidieť, pozrieme sa aj na to, trebárs, či sa ozve, áno, v deň Valentína, alebo či tam bude nejaký posun. Ale teda to nie je nosná téma tohto výkladu, ale ja, ak to tam uvidím, tak vám to samozrejme veľmi rada poviem. A ešte predtým, než začnem, budem veľmi rada, ak mi necháte komentár a poviete mi, čo si o tomto videu myslíte, či ste sa tam našli. Ja vás aj touto cestou veľmi rada spoznám, aby som vedela, pre koho robím tie videá, aby som mala spätnú väzbu a určite, ak ste tu noví, alebo ste ma našli iba nedávno a páči sa vám obsah môjho videokanála, budem veľmi rada, ak mi dáte odber. Videá vydávam pravidelne viackrát do týždňa, tak určite zapnite si prípadne aj notifikácie, aby ste nezmeškali každé ďalšie video, ktoré ide von. Dobre. Beriem tieto prvé karty a ideme sa pozrieť na to, či myslí na teba v tento valentínsky deň. Takže máme tu slnko, máme tu kráľ pohárov, dobré, knieža mečov, osem mečov, veľkňažka a máme tu kráľovnú minci. Myslí na teba v tento valentínsky deň, premýšľa ešte na tebe. To je vlastne
otázka dnešného výkladu. Máme tu knieža pohárov, máme tu 10 pohárov, mesiac. Tak. Wow, kráľovná minci dvakrát. No dobre. Ja už poznám odpoveď. Ešte dotiahnem tie karty. 8 pohárov. 8 pohárov. 9 mečov. Zase to slnko, áno. Dobre. Máme tu 8 mincí. Máme tu knieža pohárov. Ešte si potrebujem vytiahnuť jednu takú kartičku na bok. Milujem, keď sa ozveš. Dobre. No, tak asi by bol rád, kebyže možno vy urobíte ten prvý krok na Valentína. Alebo jednoducho možno celkovo je rád, ak sa mu ozvete prvá. Takto. Ja mám dojem z tohto človeka, že on je tu vo svojich pocitoch. Áno, ja tu vidím niekoho, kto naozaj samozrejme, že na vás myslí, na Valentína a nejakým spôsobom to tak s vami nejak preciťuje. Mám pocit, že máte spoločnú minulosť. Nemusí to byť pre každého, ale toto je niekto, kto proste rád, rád možno nostalgicky si v hlave premieta aj to, čo sa medzi vami akoby stalo. Áno, ale v dobrom slova zmysle. Tento človek je tu vo svojich pocitoch, vidím to tu viackrát, čiže on k vám rozhodne má romantické city, dokonca kam sa pozriem, všade karty na mňa vyskakujú, takže ak je toto situácia, ktorá je medzi vami momentálne komplikovaná, alebo niečo sa tam pokazilo, lebo niečo sa tam muselo pokaziť. 8 mečov, 9 mečov, 8 pohárov, tak to je ten jediný problém, pre ktorý on s vami toho Valentína nestraví, alebo proste tak, ale tie pohnutky, alebo možno také tie, ako by som to nazvala, tie úmysly sa vám ozvá, dokonca byť s vami na Valentína, tak tie tam jednoducho sú. Áno, to je pre mňa bez debaty. Lebo tento človek vás má naozaj rád, ľúbi vás, chce s vami byť, premýšľa nad vami. A tento balíček, tento tretí špeciálne je najviac taký citovo založený. Ano. Šanca je, že do Valentína neurobi žiadny krok, alebo teda žiadny výnimočný krok ohľadne toho, čo ste vy zvyknutá snímať teraz. Nemám pocit, že sa tam niečo zásadné zmení, ale on by to rád zmenil. Už to, že on je tu ako kráľ pohárov, aj dvakrát tu máme knieža pohárov, čiže on by chcel proste byť s vami romanticky na Valentína. Čiže tento muž možno je romantik, možno je romanticky založený, možno to je to, čo si najviacej praje, ale tým, že tu pravdepodobne došlo k odchodu, to je tých 8 pohárov a potom k tomu následnému trápeniu, tak si myslím, že fakt to tak cítim, že sa neodváži ten krok, nejaký taký veľký krok do Valentína urobiť. Ak nie ste v kontakte, mám pocit, že sa do Valentína proste nenájde odvahu sa ozvať, ale pamätajte, miluje, keď sa ozvete vy. Čiže to je iba taká poznámka, to samozrejme nemusíte robiť, ale no, toto je taký snílek. Áno, už či vy ho tak vnímate alebo nie, tak on tu rád tak akoby sníva o vás, o vašej budúcnosti, o tom, že ste spolu. Ale vaša energia, tá ženská, alebo ak ste muž, tak pokojne ste to vy, je o mnoho akoby viac na zemi. Áno, čiže on tu, hovorím, vystupuje hlavne ako človek, ktorý má k vám naozaj úprimné romantické city, ale necháva si ich akoby pre seba, alebo žije to tak nejak vo svojich predstavách. A ono mu to zatiaľ tak stačí. Čiže preto dosť pochybujem, že sa niečo do Valentína zmení. Zatiaľ vy ste niekde inde. Ano.
Čiže ono niekedy sa hovorí, že protiklady sa priťahujú a ja tu mám vás ako zem a on tu je ako voda. Áno? Čiže dva elementy. Nemusíte byť nutne zemské znamenie, ale skrátka ste žena, ktorá vie, čo chce. Stojí nohami pevne na zemi. Zatiaľ, čo on tu hopká ako to knieža poháru, áno, a to ako... To je ako pekné, milé, ale jednoducho ešte nemá úplne akoby plány také reálne, realistické a také, že ich zrealizuje, áno. Má tu strach, pochybnosti, neistoty. To sa tu všetko odráža, ale rozhodne, ja by som možno ani nepovedala, že či na vás bude myslieť v tento valentínsky deň. On na vás bude ako vždy myslieť a ako vždy bude o vás snívať. Áno, ja by som to tak povedala, lebo tento muž je tu svojím spôsobom zasnívaný a to je to, v čom bude pokračovať aj naďalej. Neviem, môže to byť možno len nejaký váš platonický objav alebo platonický obdivovateľ, ktorý sa ešte bojí urobiť taký prvý krok. Áno, pre niektorých z vás toto bude úplne nový muž, ktorý sa tu do vás strašne zaľúbil, ale ešte nie je pripravený akoby výjsť s tými citmi na povrch. Áno, ešte toto môže byť určite pre niektorých prípad. Dobre, ideme sa pozrieť na to, čo by vám tento človek povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Ale, najradšej by som ťa vyzliekol, no tak ja som ho tu vykreslila ako takého snielka, vidíte. Ale vo svojich predstavách to rozhodne robí, to nepopieram. Prvá myšlienka ráno, keď vstávam, patrí tebe, takže tu máte rovno odpoveď, či na vás ešte myslieva, ak je to teda niekto možno z minulosti, pre niektorých to tak bude, skúsme to posledný krát. Tak. Stojím si za tým, čo som povedal. Áno, tuto budú samozrejme aj odkazy pre tých z vás, keď sa bavíme o niekom z minulosti, koho poznáte. Ale tuto zachytávam dva príbehy, pre niekoho je to človek z minulosti a pre niekoho je to niekto ako platonický obdivovateľ, s ktorým nemáte minulosť. Tak, to odlúčenie ma zabíja. Tak. Potrebujem viac času. Dobre. Bojím sa, že ti nechýbam. Čo si o mne myslíš? No, si mojou najväčšou bolesťou. Neviem, ako dlho to ešte vydržím. No, toto je presne to, také trápenie, až také utrpenie. Takže... To tiež je odkaz pre niektorých z vás. Tak veľmi sa bojím odmietnutia, že sa to bojím risknúť a vrátiť sa k tebe. Nikdy som ti nechcel ublížiť. Nerozumiem ani sám sebe, ako mám pochopiť teba. Ach, aké krásne sú naše rána. Takže to je možno to také jeho spomínanie a premietanie si v hlave ohľadne toho, čo sa medzi vami stalo. Toto som čakala. Moje srdce je plné lásky, milujem ťa. Áno, lebo tuto je naozaj láska vo vzduchu. Láska sa tu linie celým týmto vašim výkladom. Takže to je naozaj tak. Neviem, čo mám robiť, ale vieš to ty. Tak. No, balíček číslo 3. To je všetko, čo som si dnes pre vás pripravila. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz za vašu priazeň. Dajte mi vedieť, ako vám tento výklad sadol, alebo čo si o tom myslíte. Samozrejme, v prípade potreby som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Ak máte nejaký individuálny problém, individuálnu situáciu, niečo, čo si chcete dať vyložiť súkromne, tak samozrejme som tu pre vás. Pracujem formou troch otázok alebo troch oblastí. Áno. Ale stále hovorím, čím konkrétnejšia otázka, tým konkrétnejšia odpoveď. Takže keď chcete, všetko si pozrite pod týmto videom, môžete ma pokojne kontaktovať.
A ja vám teda prajem krásneho Valentína, ale prajem vám krásny každý jeden deň, aby ste v každom dni našli niečo pekné a aby ste sa tešili zo života. Tak, ďakujem za pozornosť, ešte teda krásny zvyšok dňa a dovidenia. Uvidíme sa čoskoro.